piatok prešiel vládou, dnes smeruje do parlamentu a schváliť sa má čím skôr. Štátny rozpočet je tu. Rada pre rozpočtovú zodpovednosť upozornila, že skutočný deficit môže byť o dosť vyšší, než si vláda vyrátala. Bude sa konsolidovať do nekonečna, skráti nám cestu k vyrovnanému rozpočtu až hrozba štátneho bankrotu, alebo je to len pesimizmus a nihilizmus, pred ktorým vystríha premiér. Na tieto otázky odpovie Martin Schuster, člen Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vy ste včera teda poslali stanovisko do médií Rady pre rozpočtovú zodpovednosť a v ňom píšete, že ten deficit, ktorý si stanovil pán minister Kamenický 4,1%, je zrejme nerealistický. To je rozdiel 600 miliónov eur. To sa ako mohlo stať? Je ťažšie dosiahnuteľný. Asi je to ešte možné dosiahnuť, ale už je minimálne stredné riziko dosiahnutia cieleného deficitu 4,1%. Stalo sa to možno z 2 alebo 3 dôvodov. Keď sa pozrieme na celý ten proces tvorby rozpočtu, tak pred prípravou rozpočtu sa robí makroekonomická predikcia, ktorú musí schváliť aj nezávislý výbor pre makroekonomické prognózy a potom daňová predikcia, ktorú zase schváľuje výbor pre daňové prognózy. Lenže tá makroekonomická predikcia sa tvorila ešte predtým, než boli známe konsolidačné opatrenia. Takže výsledok je, že výborová predikcia je príliš optimistická a keď predikciu upravíme podľa toho, ako vieme, že sú nastavené konsolidačné opatrenia, tak nám vyjde, že tie konsolidačné opatrenia, tak ako sú, brzdia ekonomiku viac, než by sme čakali pri inom nastavení konsolidácie. Takže zjednoduším, výber daní bude nižší. To je ten najväčší rozdiel, že výber daní podľa nášho odhadu bude o skoro 0,5 miliardy nižší. A najmä to tvoria dane z práce. Sú tam potom aj ďalšie riziká, aj pozitívne, aj negatívne. Keď ich dáme všetky dokopy, tak ten výber alebo bilancia rozpočtu bude asi o 650 miliónov horšia, alebo náš odhad je o 650 miliónov horší, než s čím počíta rozpočet. Tam sú určite aj ďalšie faktory. Podľa vás toto minister Kamenický vie? Alebo to ste mu teraz povedali? Nie, myslím si, že na ministerstve sú tiež odborníci, ktorí tomu rozumejú a mali by sa tie informácie určite dostať aj k pánovi ministrovi. A teraz čo s tým? Ten rozpočet sa bude nejako revidovať? Ten deficit sa zvýši? Lebo vy predikujete až 4,6 a to je o 0,5% HDP viac. To je akože dosť veľa peňazí. Pozrite, tento rok sme napríklad tiež mali v priebehu roka odhad deficitu až na 5,3%, hoci rozpočet bol na 4,7%. Medzi tým sa to posunulo, takže odhadujeme koncoročný deficit tento rok na 5% namiesto 4,7%, čiže deficit bude prekročený o 3 desatinky. Budúci rok teraz odhadujeme, že bude prekročený o 5 desatín. To sa ešte dá skorigovať v priebehu roka, ale začíname rok, alebo ak bude rozpočet schválený tak, ako je nastavený, čo predpokladám, že bude, tak jednoducho začíname ten rok s tým, že sme akoby zaspali na štarte a budeme hneď od začiatku musieť dobiehať. A tú konsolidáciu samozrejme komentuje vo veľkom aj vláda, aj premiér. Poďme sa pozrieť, čo povedal. Nová vláda, ktorá príde v roku 2027 po parlamentných voľbách, bude mať verejné financie v poriadku. Opakujem to ešte raz. Bude mať verejné financie v poriadku a pod kontrolou. Bude mať nová vláda verejné financie v poriadku? Pod kontrolou? Aj podľa našich odhadov, aj podľa odhadov ministerstva financií, pokiaľ vláda nepríjme dodatočné opatrenia na rok 2027, tak deficit v roku 2027 skončí na 5%. Taký istý ako je dnes? Skoro taký istý ako dnes, skoro taký istý ako v roku 2023, keď táto vláda preberala moc. Takže výsledok je, že zatiaľ po 3 kolách konsolidácie bude táto vláda odovzdávať skoro rovnaký deficit, ako zdedila. To sa chcem presne spýtať, lebo keď toto poviete ministrovi Kamenickému, tak on sa veľmi hnevá. On hovorí, že to je nezmysel. Jednoducho vláda konsoliduje. Videli sme to všetci 3 kolá. A vy teda hovoríte, že výsledok je ten istý.
Dobre, treba priznať, že nie je úplne ten istý a ak vláda pridá to 4. kolo konsolidácie v roku 2027, o čom možno máme trochu pochybnosti, lebo je to volebný rok, ale pokiaľ vláda dodrží to, že bude ešte v roku 2027 konsolidovať za ďalšie skoro 2 miliardy, tak odovzdá rozpočet s 3,5% deficitom. Tiež treba povedať, že rozpočet bez ohľadu na to, aká vláda tu je, čelí pomerne výraznému protivetru a ten protivietor bol asi najvýraznejší počas tohto volebného obdobia. Napríklad sa výrazne zvyšovali úrokové sadzby, ktoré platíme za úroky na štátny dlh a to by sa udialo bez ohľadu na to, ktorá vláda by tu bola. Takže napríklad toto bolo vykompenzované tými konsolidačnými opatreniami, ktoré už prebehli a tá budúca vláda snáď bude čeliť menšiemu protivetru než tá súčasná. Draho si proste požičiavame. V tom nasledujúcom rozpočte na budúci rok je teda taká vec, ktorú by sme si možno mohli vysvetliť, lebo teda konsolidujeme, v tomto roku má byť vládny odhad deficitu je teda na 4,1% HDP a v budúcom roku má teda bez ďalších opatrení opäť stupnúť na 5. Ako je to možné? Veď mnohé tie opatrenia, ktoré sa príjmajú teraz, sú kvázi dlhodobé, vyšší výber daní, výber nie, ako hovoríte, ale že vyššie dane, vyššie odvody, ľudia to cítia, živnostníci to cítia a zrazu vlastne zistíme, že na budúci rok, ako keby sme začínali od nuly. Ako je to možné? Pretože nie všetky tie opatrenia sú dlhodobé. V rozpočte alebo v konsolidačnom balíku z tých trvalých opatrení je asi za 1,1 miliardy. A ten zvyšok sú krátkodobé opatrenia, najmä všetky tie úspory na výdavkoch, zmrazenie miest alebo zastavenie investícií alebo zníženie nákupov na úradoch, tak neboli to štrukturálne reformy, ktoré by trvalo zmenili fungovanie tých jednotlivých rezortov, ale skôr je to odloženie výdavkov, ktoré sa budú pravdepodobne musieť dobehnúť v budúcnosti, ale potom sú tam aj rôzne iné jednorázové opatrenia, napríklad z daňovej amnestie očakáva ministerstvo financií 80 miliónov jednorazovo zaplatených dlžných daní iba v budúcom roku, nie v roku 2027. Je tam napríklad zmena v platení odvodov za matky na rodičovskej či materskej, čo zo začiatku je úspora rozpočtu, ale v skutočnosti z dlhodobého hľadiska sú to vyššie výdavky na dôchodky pre ženy, ktoré mali deti. A ďalšie jednorazové opatrenia spolu v tomto konsolidačnom balíku tých jednorazových alebo krátkodobých opatrení asi za 400 miliónov eur. Potom je tu celý ten problém s energodotáciami, s dotáciami na kúrenie a plyn, ktoré sa vláda nejako snaží aspoň nepriamo zafinancovať cez eurofondy, ale to znova bude iba jednorazové riešenie. Nevidíme tam nejaké riešenie aj na rok 2027. A popri tom máme ten spomínaný protivietor, napríklad tie stále stúpajúce úrokové náklady a prichádza aj efekt toho, že táto konsolidácia je tak výrazne zameraná na zvyšovanie daní z práce, že to postupne zhoršuje makroekonomický vývoj. To zhoršenie v roku 2026 je relatívne malé. Tam ten tzv. Dynamický efekt uberá z výberu daní len asi 100 miliónov, ale postupne to rastie a už v roku 2027 bude ten efekt asi trojnásobný. Že keď toto všetko naskladáme, tak tie negatívne faktory spôsobujú nárast deficitu znovu na asi 5% v 27. Ono to naozaj vyzerá, ako keby sme sa nedokázali poriadne a dlhodobo od tých 5% toho deficitu odpichnúť. Hej? Že teraz máme klesnúť na 4,1, ak sa to teda ministrovi podarí, vrátiť sa znova na 5, opäť robiť opatrenia. V podstate takto to ide 3 roky, alebo 2-3 roky. Ono to vyzerá, ako keby že budeme proste do nekonečna konsolidovať. Je to tak? Budeme takýmto tempom konsolidovať do nekonečna? No, zdá sa, že je to nadlho. My sme aj vedeli, alebo teda celá odborná verejnosť vedela, že tá konsolidácia je v skutočnosti beh na dlhú trať, pretože keď máte 5% deficity, to sa nedá vyriešiť z roka na rok.
A ak to tak rozumne rozložíte, tak naozaj je to, povedzme, že práca na 2 volebné obdobia. Ale dúfali sme, že teda na konci toho prvého volebného obdobia bude vidieť viditeľný pokrok a potom sa to bude vedieť dokončiť. Teraz pokiaľ nepríde k poslednému konsolidačnému balíku tejto vlády, naozaj výraznému, aby sme sa dostali aspoň na tie 3,5% v roku 2027, tak tie ďalšie 2 volebné obdobia konsolidácie bude ešte to budúce a to ešte na budúce. To znamená, že ak v budúcom roku, ktorý je predvolebný, vláda neurobí nejaké zásadné veľké reformy alebo zásadnú veľkú konsolidáciu, tak nás čaká ďalších 8 rokov? Povedzme, áno. 8 rokov konsolidácie. Treba uznať, že vláda sústavne hovorí, že bude šetriť aj v roku 2027. Väčšina nás ostatných je skeptická, či sa bude šetriť vo volebnom roku, ale možno dúfajme, že vláda dodrží to, čo už rok hovorí, že teda bude sa šetriť aj v tom ďalšom roku. Keď sme to už načali, tak poďme rovno k tomu. Pustíme si ďalší synchron, čo vlastne Robert Fico hovorí o konsolidácii v ďalšom roku. My musíme pokračovať v ozdravovaní verejných financií. Budúci rok, ktorý bude už predvolebným rokom, bude ale rokom, kde sa musíme pozrieť na ozdravovanie verejných financií z úplne iného konca. Budeme sa venovať veciam, ktoré sa týkajú možno aj efektívnejšieho výberu daní, ale budeme rozmýšľať aj, ako ďalej štartovať slovenskú ekonomiku. Efektívnejší výber daní, kopec daní nám uteká. S týmto sa dá niečo robiť? Určite sa dá a treba s tým niečo robiť, len to je otázka, kde najprv chceme vidieť nejaký pokrok, nejaké výsledky, až potom to započítame do predikcií. Fakt je, že efektivita výberu daní na Slovensku je asi o polovicu horšia než priemer krajín Európskej únie. Takzvaná medzera výberu daní je u nás o polovicu vyššia než európsky priemer. Pokiaľ by sme sa vedeli dostať do tej lepšej polovice krajín EÚ, by sme vybrali minimálne o 1 miliardu eur naviac na daniach. A popri tom, že máme podpriemerné výsledky, tak výber daní nás stojí zase o polovicu viac než európsky priemer, čiže vynakladáme na výber daní veľa peňazí a výsledky sú podpriemerné. To znamená čo? Menej úradníkov, viac nejaké informatizácie, boj proti DPH, únikom, vydávanie bločkov? Čo to je? Jedno s druhým, napríklad podpora, čo je napríklad dobré opatrenie a treba podporiť, že teraz sa idú zaviesť platby QR kódmi, čiže je to podpora toho, aby sa platilo bezhotovostne. Keď sa platí bezhotovostne, zostáva tá pamäťová stopa v systéme, takže takú platbu potom asi ten obchodník alebo podnikateľ prizná aj v daniach z príjmu, zaplatí z toho aj dane z príjmu, ak je to živnostník, tak aj odvody a podobne. Je to aj ďalšia elektronizácia, je to možno väčšia agilnosť finančnej správy, ktorá častokrát začne tých dlžníkov naháňať až po mnohých mesiacoch alebo mnohých rokoch. Pokiaľ to boli nejakí podvodníci, tak tie peniaze už sú dávno preč a už ich nenájdete. Pokiaľ to sú firmy, ktoré jednoducho zlyhávajú v podnikaní, tak po 2-3 rokoch už v tých firmách nie sú zdroje, ktoré by daňová správa vedela vydobiť. Poďme sa pozrieť ešte na šetrenie. Štát teda mal ušetriť 1,3 miliardy v budúcom roku. Je toto reálne šetrenie, alebo skončilo to len nejakou kozmetikou? Sú tam asi aj z jednej, aj z druhej časti. Možno tá najbizarnejšia časť šetrenia alebo predstavovaného šetrenia je, že vláda predstavila nové dotácie na energie ako úsporné opatrenie. Čiže predsa sú to nové výdavky, to nemôžu byť úspory, keď sú to výdavky. A aj keby sa podarilo pokryť to vyšším čerpaním eurofondov, tak to len možno znižuje efekt tých výdavkov na deficit, ale stále sa to nemôže preklopiť do šetrenia. Medzi tým vláda v piatok priznala, že priamo nemôžu byť tieto dotácie financované z Európskej komisie, takže škrtla rôzne iné rezervy v rozpočte, aby to
aspoň papierovo vykrylo tých 400 miliónov na dotácie na plyn a kúrenie. A zatiaľ ešte nevieme, či sa podarí zvýšiť čerpanie eurofondov na iné projekty. Nie je tam veľký priestor, pretože už aj tak sme skoro všetky verejné investície, ktoré sa dali, financovali z eurofondov. Nemáme k dispozícii nejaký zásobník iných investícií, ktoré by sme aj tak chceli robiť a tie eurofondy by sme tam nečerpali. Potom ďalšia časť tých úspor je zmrazenie miest vo verejnej správe, čo uvidíme, ako to dopadne. Na jednej strane treba uznať, že mzdy vo verejnej správe sú vysoké, že za posledných 6 rokov sa zvyšovali výrazne vyššie než v súkromnom sektore, takže by sa teraz patrilo, aby nejakú dobu mzdy vo verejnej správe rástli pomalšie, ale bude tu veľký protitlak odborov alebo tých samotných zamestnancov, aby aspoň nejakú valorizáciu predsa len získali. A posledná časť tých úspor sú naozaj nešpecifikované úspory na asi bežných výdavkoch, čo sa hovorí, že je to menej tonerov alebo menej papiera, ale pravdepodobne to budú aj odložené investície alebo odložená údržba, ktorá jedného dňa sa aj tak bude musieť vykonať. Takže tu je tá najväčšia otázka, že do akej miery toto môže pokračovať aj ďalej a skôr si myslíme, že toto sú jednorazové škrty a nebude možné v nich pokračovať dlhodobo. Keď sa hovorí o šetrení, tak opozícia, možno aj veľa ekonómov automaticky začne rozprávať o tom, že by sa mal zoštíhliť štát v zmysle prepušťať úradníkov, že máme prezamestnanosť, prebujnelosť vo verejnej správe. Toto je fakt, alebo je to proste len mýtus, ktorý sa opakuje? Lebo vidíme, že každá vláda nejakým spôsobom deklarovala, že bude znižovať počet štátnych zamestnancov a podobne a nikomu sa to vlastne nepodarilo. Celý rozhovor nájdete na 360.sk.